Jo, zdravím vás, dámy a páni, v tomto videu budem musieť nájsť všetky NPCčka. Dúfam, sa vám páči, like, odber, zvonček, ďakujem. Ideme na to. OK, dámy a páni, tak ja by som chcel padnúť, tak padneme, čo ja viem, túto. Tak, tu bude náš prvý. Ináč séria, navštíviť všetky merky končí, dámy a páni, lebo mám to kedy robiť a nestíham to, takže tak. Hop! Dáme páni, dajte like a odber, 50 sa už blíži, odberateľov, takže budem veľmi rád, keď dáme tých 50 odberateľov ešte do letných pádí. Máme na to týždeň. Hop, toto si čo pekne. Čo si? Kde si? Ahoj, ja ho nechám žiť. No! Nie, samozrejme nenechám. Hello. Čau, smráde. Pekla, ja ho netrafím. Joj! Ne, ten mi asi aj ukradne landing. Frajeri ma asi zabijú. Á, no je to vonku. Kámo, čo ty predávaš? Dáš to? OK, máme toto v pohode. Ja. OK, vypadol z neho Thunderburst SMG už. To si vezmem. Smrad. Tak. To bolo ináč čestne, ale si myslím, že nám tu bude iba jeden typek dropovať, alebo nikto. Ako fakt, toto asi vidím poprvýkrát, lebo táto lokácia je úplne na nič. Teda ja sa tu viem dobre nalúdiť a nalandiť. Takže to je moja výhoda, že mám dobrú znalosť mapy. Hele, ideme po forecast. To bude dobré. Je tu forecast? Tu. Zabijem ich. Ináč, dámy a páni, mne sa zdá, že tu niekde by mal byť taký dom, ak si správne pamätám. Tu bol taký dom. Ale tu to asi poupravovali tento terén. Ja naozaj neviem, ale myslím si, že hej, tu bol ten dom voľaký. Kde on? Tu niekde je. Počkaj, ja sa musím... Výborne. Bum. Ty kokso, ja som prežil z takej výšky. Hop, hýb sa. Nice. Top 5. Oj. Nie! Ako pád, to mohlo byť moje. Ja sa rozhodím, že padnem presne semka. Tam by mal byť ďalší. Toto je dobrý landing spot, pretože 1, 2, 3 slá v kaktusi a jednu čoranci tu môžete urobiť. To je super. Do 90 to dá. To je super. Viete sa tu takto nautiť. Dobre, si budem možno, že aj v ránkoch padávať. Čo ty pretávaš? Crossbow a... Dobre, tam si dáme crossbow. A ešte launchpad, to je aké super. Úplne. A potom viete ísť na bossov, alebo huntiť tí ľudí, ktorí majú bossov. To je super. Dobre, to je v pohode. Ten bol úplne easy, to bol boťourek. To bol úplný boťourek. Toto je čo? Crack Splash? Počkaj, Crack Splashe sú v hre? Mne sedí. Tak ja si ich zoberiem, ja si idem dobre hrať. My sa fakt vrátili do hry, ani neviem kedy. Ty vole. Poď.
Dostáva.